Centrum Slniečko je nezisková organizácia, ktorá sa dlhodobo venuje problematike týraných, sexuálne zneužívaných detí a obetiam domáceho násilia. Jej misiou je komplexné riešenie tejto náročnej problematiky. Krízové centrum pre deti je špecializované zariadenie na pomoc týraným a sexuálne zneužívaným deťom. Poskytujeme komplexnú starostlivosť deťom od 3 do 14 rokov. V rámci tej komplexnej starostlivosti je poskytované aj sociálne poradenstvo, psychologická starostlivosť, využívame prvky arteterapie, ergoterapie. Deti majú možnosť chodiť na hypoterapiu, kanisterapiu a rôzne iné aktivity. Centrum sa nachádza v 2 rodinných domoch, kde sú k dispozícii aj záhrady. V rámci záhrad máme vyvýšené záhony, kde sa deti môžu zapojiť do pestovania rôznej zeleniny. Život prináša rôzne nepredvídateľné situácie, ktoré môžu spôsobiť napätie alebo dostať rodinu do krízy. A to je vlastne dôvod, prečo vzniklo Intervenčné centrum pre rodiny. Odborný tím Intervenčného centra pre rodiny poskytuje bezplatné sociálne poradenstvo, základné právne poradenstvo, sprostredkúva psychologickú či terapeutickú podporu. V Centre Slniečko sa nám podarilo vytvoriť komplex služieb pod názvom Centrum pre obete domáceho násilia, ktorý v sebe zahŕňa poradňu pre obete domáceho násilia, ktorá je aj Intervenčným centrom pre Nitriansky kraj, Bezpečný ženský dom, projekt Housing First a krízovú linku. Poradňa pre obete domáceho násilia poskytuje služby obetiam domáceho násilia, ktoré sa na ňu obrátia samostatne, ale teda pomáhame aj ako akreditovaný subjekt, ktorý získal akreditáciu od Ministerstva spravodlivosti ako intervenčné centrum pre Nitriansky kraj. To znamená, že u nás je všetka pomoc bezplatná, či už sa jedná o právne, sociálne alebo psychologické poradenstvo, prípadne vo výnimočných prípadoch vieme zabezpečiť aj pomoc advokátky. Veľkou výhodou prepojenosti týchto služieb je aj to, že vieme poskytnúť krízové ubytovanie v bezpečnom ženskom dome v prípade, ak si klientka nevie vyriešiť situáciu inak ako odchodom zo spoločnej domácnosti s násilníkom. Bezpečný ženský dom sa nachádza na utajenej adrese, čo každej žene alebo matke s dieťaťom dáva väčší pocit bezpečia. Ženy s deťmi majú v našom zariadení k dispozícii svoju vlastnú izbu so sociálnym zariadením. Pre klientky a deti pripravujeme zaujímavý a pútavý program s ohľadom na ich individuálne potreby, aby sme im pomohli zabudnúť na to zlé, čo sa im v živote práve deje. Súčasťou bezpečného ženského domu je aj miestnosť s jednocestným zrkadlom, ktorá je určená na výsluch detských obetí. Miestnosť s jednocestným zrkadlom sa snažíme prispôsobiť tak, aby deťom pripomínala ich prirodzené prostredie, kde sa cítia dobre, uvoľnia sa a nemajú pocit, že sú vypočúvané. Po krízovej intervencii, ktorú klientka absolvuje v BŽD, sa stávajú aj situácie, kedy si sama nevie zabezpečiť bývanie. To znamená, že má nízky príjem, napríklad je na rodičovskej dovolenke, materskej dovolenke, prípadne má nejaké zdravotné obmedzenie, ktoré nedovoluje sa normálne zamestnať. V rámci nášho projektu Housing First vieme pomôcť s nájdením bývania klientke v bytoch, kde klientka platí iba určitú alikvotnú časť, ktorú jej vlastne príjem dovoluje. V Centre Slniečko sa dlhodobo a systematicky zameriavame na prevenciu, nakoľko sme si za tie roky praxe vedomí, že to je jediná účinná cesta k eliminácii násilia. Naše Centrum prevencie a vzdelávania sa volá Bezmodrín a na portáli bezmodrin.sk nájdete pestrú ponuku kurzov. Vlajkovou loďou je náš autorský preventívny program Kozmo a jeho dobrodružstva. Na portáli nájdete okrem kurzov aj prehľad kontaktov pomoci po celom Slovensku, ale aj zaujímavé články a rozhovory.